samostatne zabezpečiť zverejňovanie dokumentov na webovom sídle obce, hoci starosta obce takýmto prístupom disponuje. Zároveň uvádzam, že o sprístupnení prístupových údajov som na zverejňovanie dokumentov obce som žiadala už v predchádzajúcom období, avšak prístup mi doposiaľ nebol umožnený. Taktiež chcem poukázať na skutočnosť, že ani pri viacerých zasadnutiach obecného zastupiteľstva zvolaných starostom obce v predchádzajúcom období nedošlo k zverejneniu pozvánok na webovom sídle obce, takže som len jediný možný spôsob zvolila, a to bolo, že som vyvesila pozvánku na tabulu obce. Pristúpime k schváleniu programu zasadnutia. Návrh programu. Otvorenie zasadnutia, schválenie programu zasadnutia, určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, rokovací poriadok obecného zastupiteľstva, stav a predĺženie platného znenia, záverečný účet obce za rok 2024, stav prerokovania a výsledok hlasovania, audit účtovnej závierky obce za rok 2024, predĺženie výsledku auditu, ostrávny plán obce, vyhodnotenie a informácie o ukončení, prerokovanie postupu starostu v súvislosti so súdnym sporom, exekúciou a ochranou majetku obce, uložená pokuta za prekročenie zákonného limitu zadlženosti obce a informácie o ďalších rizikách pre obec, hospodárenie obce, informovanie poslancov, zverejňovanie uznesení, zápisníc a dokumentov obce, zabezpečenie podkladov a materiálov k bodom programu pre poslancov, hlavná kontrolórka, kontrolná činnosť a informovanie obecného zastupiteľstva, správy z kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky, rôzne diskusie a záver. Dávam hlasovať za návrh programu. Kto je za? Proti? Zdržali sa. Určovanie zapisovateľa a overovateľa zasadnutia. Zápisnice. Ešte zapisujete? Môže byť. Ja môžem povedať tie kľúčky. No, môžem. Hlasíme tým dvaja. Za? Všetci? Štvrtý bod. Rokovací poriadok obecného zastupiteľstva, stav, predĺženie platného znenia. Obecné zastupiteľstvo konštatuje, že poslancom obecného zastupiteľstva bol predložený rokovací poriadok z roku 2011, pričom bol v roku 2019 schválený nový rokovací poriadok. Napriek opakovaným požiadavkám poslancov nebolo doposiaľ predložené ani preukázané platné znenie rokovacieho poriadku schváleného v roku 2019. Návrh nového rokovacieho poriadku bol predložený iba raz, pričom poslanci k nemu predložili doplnenia a pripomienky. Po zapracovaní pripomienok však návrh nového rokovacieho poriadku nebol opätovne predložený na rokovanie obecného zastupiteľstva napriek opakovaným požiadavkám poslancov. Návrh uznesenia znie. Obecné zastupiteľstvo žiada starostu obce predložiť platné znenie rokovacieho poriadku schváleného v roku 2019 vrátane dodatkov a uznesení, ktorými bol schválený alebo bezodkladne zaradiť na rokovanie obecného zastupiteľstva dopracovaný návrh nového rokovacieho poriadku, a to v lehote do ďalšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kto je za? Chcete niečo k tomu, alebo môžeme ísť k ďalšiemu? Záverečný účet obce za rok 2024, predĺženie výsledku auditu, áno. Obecné zastupiteľstvo v Olšavke konštatuje, že hlavná kontrolórka vo svojom stanovisku k záverečnému účtu obce za rok 2024 uviedla, že obec nesplnila zákonnú povinnosť vykonať audit účtovnej závierky za rok 2024. Napriek závažnosti tejto skutočnosti nebolo obecné zastupiteľstvo na nesplnenie tejto povinnosti na zasadnutí osobitne upozornené. Stanovisko hlavnej kontrolórky bolo poslancom predložené iba priamo na zasadnutí obecného zastupiteľstva, a to len v jednom vyhotovení. Poslanci tak nemali primeraný priestor na riadne oboznámenie sa s obsahom stanoviska. Obecné zastupiteľstvo doposiaľ nebolo informované, či bol audit účtovnej závierky obce za rok 2024 následne zabezpečený. Obecné zastupiteľstvo má vážne pochybnosti, či hlavná kontrolórka vykonala vo veci nesplnenia povinného auditu kontrolnú činnosť primeranú závažnosti vzniknutej situácie a či boli zo strany hlavnej kontrolórky prijaté dostatočné opatrenia na zabezpečenie splnenia zákonných povinností obce. Dávam návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo žiada starostu obce predložiť informáciu, či bol audit účtovnej závierky obce za rok 2024 vykonaný. V prípade vykonania auditu predložiť správu auditora, výsledok auditu a všetky súvisiace dokumenty. V
prípade, že audit vykonaný nebol, predložiť informáciu o dôvodoch nesplnenia zákonnej povinnosti, a to do ďalšieho zasadnutia. Kto je za? Ja viem, že audit bol urobený za rok 2024 a predložím vám ho. Dobre. Už mám to predložený dáva, dobre. Ja len dávam na návrhy, čo by sme chceli vidieť. Ďalšie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo žiada hlavnú kontrolórku obce predložiť písomnú informáciu, aké kroky vykonala v súvislosti s nesplnením povinnosti vykonať audit účtovnej závierky obce za rok 2024, kedy na túto skutočnosť upozornila starostu obce a aké opatrenia navrhla na odstránenie zistených nedostatkov. Informovať obecné zastupiteľstvo, či bol audit účtovnej závierky za rok 2024 dodatočne zabezpečený, a to do ďalšieho zasadnutia. Za. Ideme na bod 7. Ozdravný plán obce, vyhotovenie a informácia o ukončení. Obecné zastupiteľstvo v Olšavke konštatuje, že ozdravný režim obce Olšavka bol ukončený v decembri 2025. Obecné zastupiteľstvo doposiaľ nebolo informované o výsledku ozdravného režimu ani o stave plnenia ozdravného plánu. Poslanci obecného zastupiteľstva neboli priebežne informovaní o vývoji hospodárenia obce počas trvania ozdravného režimu. Hlavná kontrolórka obce vo svojej správe uviedla potrebu pravidelného informovania obecného zastupiteľstva o plnení ozdravného plánu. Napriek tomu obecné zastupiteľstvo pravidelné informácie o plnení ozdravného plánu nedostalo. Na zasadnutí obecného zastupiteľstva v januári 2026 nebola poslancom umožnená diskusia k aktuálnemu stavu ozdravnému režimu s odôvodnením, že predmetný bod nebol zaradený v programe rokovania. Obecné zastupiteľstvo má vzhľadom na aktuálny stav hospodárenia obce prebiehajúce exekučné konanie vážne pochybnosti, či ozdravný režim splnil svoj účel. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo žiada starostu obce predložiť správu o vyhotovení ozdravného plánu obce po ukončení ozdravného režimu, predložiť aktuálny stav záväzkov obce, pohľadávok obce, úverov a pôžičiek, exekučných a súdnych konaní a hospodárenia obce po ukončení ozdravného režimu. Predložiť dokumentáciu a komunikáciu súvisiacu s ukončením ozdravného režimu a plnením ozdravného plánu, a to v lehote do ďalšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Dávam hlasovať za. Uznesenie. Obecné zastupiteľstvo zároveň žiada hlavnú kontrolórku obce o predloženie informácie, akým spôsobom vykonávala kontrolu plnenia ozdravného plánu, prečo obecné zastupiteľstvo nebolo pravidelne informované o stave jeho plnenia, z akého dôvodu na zasadnutí obecného zastupiteľstva odmietlo umožniť diskusiu k aktuálnemu stavu ozdravného režimu s odôvodnením, že predmetný bod nebol zaradený v programe rokovania, napriek tomu, že poslanci dlhodobo neboli o plnení ozdravného plánu informovaní, a to do ďalšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kto je za? Bod 8. Prerokovanie postupu starostu v súvislosti so súdnym sporom, exekúciou a ochranou majetku obce. Obecné zastupiteľstvo konštatuje, že voči obci Olšavka je vedené exekučné konanie ohrozujúce majetok obce. Obecné zastupiteľstvo nebolo o vývoji súdneho a exekučného konania priebežne a včas informované. Starosta obce podal odpor v predmetnom súdnom konaní bez prerokovania s obecným zastupiteľstvom. V podanom odpore neboli podľa názoru obecného zastupiteľstva uplatnené všetky relevantné skutočnosti a právne námietky na ochranu majetku a finančných záujmov obce. Obecné zastupiteľstvo považuje za závažné, že poslanci neboli včas informovaní o exekučnom konaní, napriek tomu, že o situácii mali vedomosť starosta obce aj hlavná kontrolórka. Starosta obce doposiaľ neposkytol obecnému zastupiteľstvu ani zástupkyni starostu kompletnú dokumentáciu týkajúcu sa predmetného súdneho a exekučného konania. Napriek prijatému uzneseniu neposkytol zástupkyni starostu potrebnú súčinnosť pri komunikácii s exekútorom. Obecné zastupiteľstvo má vážne pochybnosti, či boli zo strany starostu vykonané všetky dostupné právne kroky na ochranu majetku obce. Obecné zastupiteľstvo má zároveň závažné pochybnosti, či hlavná kontrolórka vykonala kontrolnú činnosť primeranú závažnosti vzniknutej situácie. Máte niečo nové v tejto veci? Zatiaľ nemáme, čakám každú chvíľu nejakú odpoveď od exekutora. Si myslím, že do konca týždňa dačo isto príde.
Hej. To už dosť dlho. Mhm. My sme mu rozhovor písali, že by ste znal, my sme mu písali aj exekutorovi, zatiaľ sa vám nevyjadril. Za ten čas ešte mal tak vyjadriť, nie? Mal nejakú históriu. Však to vtedy sme posledný raz boli tá veci už aj 3 mesiace, nie? No v januári. Ale v januári sme neznali nič takisto. No však neznali sme, ale tá, že by exekútor tak dlho mlčal a... Zatiaľ nič, ako pravím, hej. Ako náhle, keď príde, ja počítam, že isto... A odpor v jakým Aj tak asi to znení bude. znel. A voči kému to bol odpor? Ale jaký odpor? Voči exekúcii je odpor, že aký? Žiadny. Nic, nejaké namietky, že nebudú na čas splnené. Platnému príkazu? Nie, odpor bol, hej, ale proti exekutorovi sa dalo odvolať do 15 dní, tak on neodvolal sa. Nie, my sme boli za exekútorom, ale proste... Písomne si sa neodvolal, do 15 dní si neodvolal sa. Takže neviete ani v akom stave je momentálne. Nie, som sa nevedel isto, že... Ja som behal vyvolal toto veci, čo sa týka úradov, hej, územného plánovania, pozemkový katastre, hej. Že by som toto veci dal do poriadku, ako, čo sa týka pozemkov, že boli pozapisované. Takže, A už sú pozapisované. hej. Dobre, dáme do tej diskusie, ďalej toto riešiť. Budeme o tom diskutovať. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo ukladá starostovi obce bezodkladne zabezpečiť právne zastúpenie obce vo veci súdneho a exekučného konania, vykonať všetky dostupné právne kroky k ochrane majetku obce, najmä preveriť možnosť podania návrhu na odklad exekúcie, preveriť možnosť obnovy konania, preveriť možnosť podania mimoriadnych opravných prostriedkov, preveriť možnosť uplatnenia práv zo záruky podľa predmetnej zmluvy, preveriť postup realizácie práv pred účinnosťou zmluvy, predložiť obecnému zastupiteľstvu kompletnú dokumentáciu týkajúcu sa predmetnej zákazky, zmluvy a dodatkov, súdneho konania, exekučného konania, všetkých právnych podaní, komunikácie s právnym zástupcom a exekútorom, a to do najbližšej, do 10 pracovných dní od prijatia tohto uznesenia. Písomne informovať obecné zastupiteľstvo o všetkých vykonaných krokoch a aktuálnom stave konania. Tu na hostia by mali byť, lebo tam som volal, že podpíš. Hej. Obecné zastupiteľstvo zároveň vyjadruje vážne znepokojenie nad doterajším postupom pri ochrane majetku a finančných záujmov obce. Dávam hlasovať, kto je za. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo zároveň žiada hlavnú kontrolórku obce o predloženie písomnej informácie, aké kroky vykonala v súvislosti so súdnym a exekučným konaním, kedy sa o exekučnom konaní dozvedela a aké kontrolné opatrenie navrhla na ochranu majetku obce, a to v lehote do 10 pracovných dní od prijatia tohto uznesenia. Kto je za? Pod 9. Uložená pokuta za prekročenie zákonného limitu zadlženosti obce a informácie o ďalších rizikách pre obec. Obecné zastupiteľstvo v Olšavke konštatuje, že obci Olšavka bola uložená pokuta za prekročenie zákonného limitu zadlženosti obce. Podľa dostupných informácií zadlženosť obce prekročila zákonný limit. Pokuta bola uhradená z rozpočtu obce, teda z verejných prostriedkov obce. Obecné zastupiteľstvo nebolo včas a riadne informované o všetkých dôsledkoch prekročenia zákonného limitu zadlženosti. Obecné zastupiteľstvo má vzhľadom na aktuálny stav hospodárenia obce vážne obavy z ďalších finančných sankcií a negatívnych dôsledkov pre obec. Obecné zastupiteľstvo má zároveň vážne pochybnosti, či hlavná kontrolórka vykonala kontrolnú činnosť primeranú závažnosti vzniknutej situácie. Návrh uznesenia. Pokuta žiadna nebola udelená zatiaľ? Pravili ste na Minulé si nám poslednom rečilo 2000, že už ste platili. Co teraz rečuje, že nie. Máme to všetko. No, ale teraz nezamlčím, či to bolo toto, lebo tam isto pokuta 2000 eur není, nejaká, že by... No. Pravili ste na poslednom zasadnutí, že prišla nejaká A ešte len prídu, začnú platiť z pokuty tam. Tam potom je jedna pokuta, čo možno bude a možno nie, hej. Pokiaľ splníme to do určitého datumu všetko, tak tej pokute by sme si mohli vyhnúť, ako, hej. A pokuta za čo? Za čo má byť? Či môže byť? To je, čo bol ten ozdravný plán proste a Ste ho neskoro poslali? nie, že neskoro poslanie, on musí byť dodržaný, hej, kým nevyrovnáme naše požadavky, ktoré máme, hej. A za audit pokuta nebola? Nie. Za audit bol vykonaný audit? Audit bol robený. Za 24 bol? Áno. Aj za 25 už?
Aj za 25 bolo by mělo byť. A čo, nemáme od neho papiere žiadne? Ja som vravil, že treba pripraviť tie podklady, že včera som aj Dominiku telefonoval, Však sa voláte zasadnutie, viete, čo chceme. Voláš ti svoje a potom nám to ukáže. Dobre, Viete, ale čo potom chceme rôzne budeme riešať, čo to bude mať. Dobre, návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo žiada starostu obce predložiť kompletnú dokumentáciu súvisiacu s uložením pokuty za prekročenie zákonného limitu zadlženosti obce, predložiť aktuálny stav zadlženosti obce, záväzkov obce, úverov a pôžičiek a ďalších finančných rizík pre obec, predložiť informáciu o možných ďalších sankciách alebo dôsledkoch, ktoré môžu obci vzniknúť v súvislosti s hospodárením obce, nesplnených zákonných povinností alebo nevykonaním povinného auditu, a to do ďalšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kto je za? Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo zároveň žiada hlavnú kontrolórku obce predložiť informácie, aké kontrolné opatrenia vykonala po zistení prekročenia zákonného limitu zadlženosti, aké opatrenia navrhla na odstránenie zisteného stavu, akým spôsobom informovala obecné zastupiteľstvo o rizikách ďalších sankcií pre obec, a to do ďalšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kto je za? Ideme na bod 10. Hospodárenie obce, informovanie poslancov. Obecné zastupiteľstvo v Olšavke konštatuje, že poslancom obecného zastupiteľstva doposiaľ nebol predložený návrh rozpočtu obce na rok 2026. Obec hospodári v režime rozpočtového provizória. Obecné zastupiteľstvo nebolo informované o dôvodoch nepredloženia návrhu rozpočtu. Na zasadnutí obecného zastupiteľstva v januári 2026 bolo zo strany hlavnej kontrolórky uvedené, že obec môže fungovať v rozpočtovom provizóriu aj počas celého roka. Obecné zastupiteľstvo má vzhľadom na aktuálny stav hospodárenia obce vážne pochybnosti o správnosti takéhoto postupu. Nepredloženie návrhu rozpočtu obecného zastupiteľstva považuje za závažné obmedzenie výkonu svojej rozhodovacej právomoci. Obecné zastupiteľstvo má zároveň vážne pochybnosti, či hlavná kontrolórka vykonala kontrolnú činnosť primeranú závažnosti vzniknutej situácie. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo žiada starostu obce bezodkladne predložiť návrh rozpočtu obce na rok 2026, predložiť informáciu o aktuálnom hospodárení obce v režime rozpočtového provizória, predložiť aktuálny stav záväzkov obce, úverov a pôžičiek, exekučných a súdnych konaní, stavu finančných prostriedkov obce a to do zasadnutia do ďalšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kto je za? Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo žiada hlavnú kontrolórku obce predložiť písomné stanovisko, z akého dôvodu považuje dlhodobé fungovanie obce v rozpočtovom provizóriu za postačujúce, aké rizika takýto stav predstavuje pre hospodárenie obce, uviesť zákonné ustanovenie, z ktorého podľa jej názoru vyplýva, že obec môže fungovať celý rozpočtový rok v režime rozpočtového provizória bez predloženia návrhu rozpočtu obecnému zastupiteľstvu, a to do ďalšieho zastupiteľstva. Kto je za? 11. bod. Zverejňovanie uznesení, zápisníc a dokumentov obce. Obecné zastupiteľstvo Olšavke konštatuje, že zápisnice a uznesenia obecného zastupiteľstva neboli dlhodobo zverejňované v primeraných lehotách. Niektoré zápisnice boli zverejnené až s výrazným časovým odstupom. Posledná zverejnená zápisnica a uznesenie obecného zastupiteľstva sú zo zasadnutia konaného dňa 30.6.2025. Ďalšie zápisnice a uznesenia neboli doposiaľ zverejnené. Poslanci obecného zastupiteľstva tak nemajú riadny prístup k prijatým uzneseniam a informáciám o ich plnení. Obecné zastupiteľstvo má zároveň vážne pochybnosti, či hlavná kontrolórka na uvedený stav dostatočne upozorňovala v rámci svojej kontrolnej činnosti. Poslanci obecného zastupiteľstva opakovane upozorňovali na nedostatky pri zverejňovaní dokumentov obce. Pripomienky poslancov a overovateľov zápisníc neboli riadne zverejnené spolu so zápisnicami. Obecné zastupiteľstvo má vážne pochybnosti o úplnosti a transparentnosti zverejňovaných dokumentov. Poslanci obecného zastupiteľstva im nebolo opakovane poskytnuté požadované dokumenty a podklady v primeranom čase. Podľa názoru obecného zastupiteľstva uvedený stav obmedzuje výkon kontrolnej a rozhodovacej právomoci poslancov a znižuje transparentnosť hospodárenia obce voči verejnosti. Prečo nie sú zverejňované zápisnice?
zverejňuje ekonomka, hej, zapisnice, takže Tak je to vyjasné potom. Potom zbytočne placíme, keď sa neplní povinnosť. jasné, mali by zverejňovať, hej. Nič viac? Ty, jak starosta by mal takú upozorňovať na to. Tak ja som jej to povedal, že by zverejňovala. Tak je zanepraznená, že to roboty má. Tak zanepraznená je dostatočne, hej, dostatočne zanepraznená, lebo väčšinu treba papiere písať na prokuratúru, odôvodnenia, podklady, hej, a pošelať. My sme 300 papiere posielali na prokuratúru, takže A prečo nás neinformuješ z prokuratúry chybačné? zatiaľ neprišlo mi z prokuratúry, čo sme posledne Ani posielali. kontrolórke neprišlo z prokuratúry? To netuším, keby jej prišlo, ja si myslím, že mi povedala. By ti povedala, keby prišlo? Myslím, že Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo žiada starostu obce zabezpečiť riadne a včasné zverejňovanie uznesení obecného zastupiteľstva, zápisníc zo zasadnutí, príloh k zapisniciam, zmluv, faktúr, objednávok, rozpočtových opatrení a ďalšie povinné zverejňovaných dokumentov. Zverejňovanie pripomienok overovateľov zápisníc a poslancov ako príloh k zapisniciam. Poskytovanie podkladov a materiálov poslancov obecného zastupiteľstva v primeranom časovom predstihu pred rokovaním obecného zastupiteľstva. Predloženie informácie, kto zodpovedá za zverejňovanie dokumentov obce, akým spôsobom sa vykonáva kontrola úplnosti zverejňovaných dokumentov, z akých dôvodov dochádzalo k oneskoreniu zverejňovaní dokumentov. Za. Proti. Uznesenie. Obecné zastupiteľstvo žiada hlavnú kontrolórku obce preveriť dodržiavanie povinností obce pri zverejňovaní dokumentov podľa osobitných predpisov, predložiť správu o zistení nedostatkov a navrhnutých opatreniach. Kto je za? Proti. Zdržali sa. Bod 12. Zabezpečenie podkladov a materiálov k bodom programu pre poslancov. Obecné zastupiteľstvo konštatuje, že poslancom obecného zastupiteľstva dlhodobo nie sú v primeranom časovom predstihu poskytované podklady a materiály k bodom programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Materiály sú v niektorých prípadoch predkladané až priamo na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Uvedený postup obmedzuje riadny výkon mandátu poslanca a možnosť riadne sa pripraviť na rokovanie obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo považuje uvedený stav za závažné obmedzenie výkonu kontrolnej a rozhodovacej právomoci poslancov. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo žiada starostu obce zabezpečiť pravidelné a včasné doručovanie všetkých materiálov a podkladov k bodom programu obecného zastupiteľstva poslancom. Zabezpečiť, aby boli návrhy uznesení, stanoviska hlavnej kontrolórky, návrhy zmluv, návrhy rozpočtových opatrení, ostatné materiály doručované poslancom v primeranom časovom predstihu pred zasadnutím obecného zastupiteľstva. Zdržať sa predkladania zásadných materiálov až priamo na zasadnutí obecného zastupiteľstva bez možnosti riadneho oboznámenia sa s ich obsahom. Kto je za? Proti? Zdržali sa. Bod 13. Hlavná kontrolórka, kontrolná činnosť a informovanie obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo konštatuje, že hlavná kontrolórka obce od nástupu do funkcie nepredkladala obecnému zastupiteľstvu kontrolné výstupy v rozsahu primeranom aktuálnej finančnej, majetkovej a právnej situácii obce. Obecné zastupiteľstvo nebolo priebežne informované o plnení plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky za druhý polrok 2025. Plnenie plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky za druhý polrok 2025 nebolo obecnému zastupiteľstvu riadne vyhotovené ani preukázané. Obecnému zastupiteľstvu nebol predložený návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2026, čím došlo k porušeniu paragrafu 18f odsek 1 písmeno B zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení, napriek tomu, že jeho vypracovanie a predloženie bolo zahrnuté v schválenom pláne kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky. Za celé obdobie výkonu funkcie bolo obecné zastupiteľstvo
Obecnému zastupiteľstvu predložená iba jedna správa z kontrolnej činnosti, ktorá nebola sprístupnená poslancom ani zverejnená. Rozsah informovania obecného zastupiteľstva o kontrolnej činnosti považuje obecné zastupiteľstvo za dlhodobo nedostatočný a nezodpovedajúci potrebe riadnej kontroly hospodárenia a nakladania s majetkom obce. Uvedený stav výrazne obmedzuje výkon kontrolnej právomoci obecného zastupiteľstva. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo žiada hlavnú kontrolórku obce bezodkladne predložiť správu o kontrolnej činnosti za druhý povrch 2025, predložiť vyhodnotenie plnenia plánu kontrolnej činnosti za druhý povrch 2025, vrátane nesplnenia jednotlivých úloh. Predložiť doposiaľ nepredložené správy a výstupy z kontrolnej činnosti. Predložiť návrh plánu kontrolnej činnosti na nasledujúce obdobie. Zabezpečiť riadne, pravidelné a preukázateľné informovanie obecnému zastupiteľstvu o kontrolnej činnosti a to do ďalšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kto je za? Proti? Zdržali sa. Bod 14. Správy z kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky. Obecné zastupiteľstvo konštatuje, že obecné zastupiteľstvo doposiaľ nebolo informované o stave vybavenia viacerých podnetov doručených hlavnej kontrolórke obce. Obecné zastupiteľstvo nebolo informované o výsledku preverenia vecí postúpených hlavnej kontrolórke zo strany okresnej prokuratúry Spišskej Novej Vsi. Poslanci obecného zastupiteľstva neboli oboznámení s vykonanými úkonmi, zisteniami ani prijatými opatreniami v uvedených veciach. Obecné zastupiteľstvo považuje uvedený stav za nedostatočné a netransparentné informovanie o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo žiada hlavnú kontrolórku obce predložiť informácie o stave vybavenia podnetov doručených poslancami obecného zastupiteľstva, predložiť informáciu o stave preverenia postupení zo strany Úradu pre verejné obstarávanie, predložiť informáciu o stave preverenia vecí postúpených zo strany prokuratúry, informovať obecné zastupiteľstvo o vykonaných úkonoch, zistených skutočnostiach, prijatých opatreniach, stave vybavenia jednotlivých podnetov, predkladať správy a stanoviska poslancom obecného zastupiteľstva v primeranom predstihu pred rokovaním obecného zastupiteľstva, a to do ďalšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kto je za? Proti? Zdržali sa. Bod 15. Rôzne. Ja do rôzneho Dominika ešte túto prečítať, toto tu. Keďže ja tam kopu podnetok som dal a kontrolka stále tvrdí, že ja to dávam jak poslanec, že to nemá, že to bude vybavovať až nám kedy, možno ja budem na dochodku. Takže by som to dal uznesenie ešte jedno, že by to bolo, sme mali aj uznesenie, že by to okamžite riešila. Takže toto ešte je taká dobrá, tam aj založiť a prečítať to ešte. Návrh uznesenia v bode rôzne. Obecné zastupiteľstvo vo Šalke konštatuje, že viaceré podnety doručené hlavnej kontrolórke obce poslancom obecného zastupiteľstva doposiaľ neboli preverené ani vybavené. Poslanci obecného zastupiteľstva neboli informovaní o vykonaných kontrolných úkonoch ani o výsledku preverenia týchto podnetov. Ako dôvod nevybavenia podnetov bol zo strany hlavnej kontrolórky uvádzaný nízky pracovný úväzok a skutočnosť, že ide o podnety poslanca obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo považuje uvedený stav za neudržateľný vzhľadom na závažnosť skutočnosti, na ktoré bolo v podnetoch upozorňované. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo žiada hlavnú kontrolórku obce preveriť podnety doručené poslancom obecného zastupiteľstva a predložiť písomnú informáciu o zistených skutočnostiach, prijatých opatreniach a o stave vybavenia jednotlivých podnetov. Dávam hlasovať, kto je To sú za. na toto, Jozef, že by už to konečne moje zradilo. Neopakujeme sa už? Nie, to je, ja som jej dal kopu papierov, ona to nerieši, znáš, a ona to chce, že by uznesenie sme mali, že by mala uznesenie. My sme už ju predtým zaviazali, že nás informovala. Ale to iné, to, Jozef, ja... My sme museli znať komplet, že je o C1. To, čo podáva Peter, tak musí Ona to všetko má. uznesenie. Aj keď vy budete Ona chce to podávať, to je jedno. uznesenie, že by bolo to uznesenie, znáš. Tak, Takže dáme taj hlasovať. takže dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Proti? Že nemáš kopie toto, co si pýtal? Mám. Hej. Všetko Treba len prečítať aj toto. Že?
By sme tu do rána Fakticky. boli. Jozef, do rána by sme boli. No, tak potom im tak nemôže zaťažovať, že by potom ani toto hlavne nespravili. Ale však to aj vy, keď budete dať čo žiadať, to isté je. Tak máme bod diskusie. Môžeme to. Ja ešte by som mal začať do diskusie. Sa mnou pýtať, keď si tu dobrý, že si tu. Si ešte zobral nejaké také požičky, čo oni nevieme, obec nevie o nich? Nie. Nezobral si. Už si nám to tvrdil, bo ja už sa to vypytujem už 100 razy. Mne už, si poviem tak, Jozef, mne už 6 občania naznačujú, hej, že si dali peniaze nejaké a že im nevrácaš, hej. Ale, no, tak, ako dobre, ale teraz tu mám konkrétne jedného, mám tu zmluvu, že si podpísal. Na 5 000 eur, tu mám zmluvu. To mal dávať. Co? Ale nedal. Že on si ich nepožičal tie peniaze, hej? Nie. A ty znáš okeho, ja tu mám v ruke. Nie. A mal dať a neznáš okeho a nedal si. Nie som keho, čo máš tu A napísať? tu je tvoj podpis, že si prevzal penieži. To môže byť podpis, ale zmluva nie je overená nič, čiže je nepravoplatná. Je pravoplatná, hej? No. A Okeho som nedal. jeho právnik už komunikuje s tebou o tým. Netuším o tým. Ty netušíš o tým. A s hlavnú kontrolórku našu, jeho právnik komunikuje, už 2 mesiace s ňou komunikuje. A ona nám to na schôdzi nepovie, ona mimoriadnu mala zvolať kvôli tému, že jeho právnik s ňou komunikuje. To neznám. Ty netušíš ani, že hlavnú kontrolórku jeho právnik komunikuje. Ale to už skôr, ešte to stalo. Jozef, nebudem vám zatiaľ rečovať, zatiaľ nechám to tak, keď on hovorí, že jak to povedal, no máme to načené. Z roku 24 Jozef je to. A znaš, čo mu mi ten človek to dal teraz? Lebo je dvojročná premlčiacia doba, takže on už to právne rieši. Lebo za 2 roky je premlčiacia doba, že môže prísť o peniežne. Takže 24. mája je premlčiacia doba. A jeho právnik to už 2 mesiace rieši, s kontrolórkou aj s ním, on mu telefóny nedvíha, s kontrolórkou komunikuje a ona neznám, jak, no, skrátka. Toto som to chcel, že by to bolo. Ty tvrdíš stále, že nič nevieš. Žiadny právnik. Počúvaj, to je jeden, co mi dal, ale mne už 7 to rozprávali. Dačo. Lenže oni možno majú zmluvy s tebou neskôršie, ale tému to už horí, lebo je premlčacia doba o týždeň, hej, 24.5. A tam možno si dali o pol roka, alebo takže oni ešte majú času. Nedali, absolútne. Dobre, len to som chcel, že tvojom vyjadrení v tom. Jasné, že. Tu mi dal to pivo, mi vynieslo, takže dobre. Toto som len chcel. Takže ja neznám, keď nás ešte takých zmluv Jozef bude tu čekať. Žiadne. Dobre. Isto, že. Dobre. Kedy plánujete zvolať zastupiteľstvo? Budem volať kontrolórke, že pripraví to všetky podklady. Treba kontrolovať to poslať. Viem, ja som s ňou komunikovala už. Že pripraví všetky tie podklady a keď to bude pripravené, tak zvoláme zastupiteľstvo. Čím Nie, že keď to bude pripravené, podľa zákona máš zvolať. Znaš, kedy máš zvolať? Skôr by som dostal, že by to Kedy? No, znaš, kedy podľa zákona máš zvolať? 10 dní. Co do 10 dní? Zo zákona zastupiteľstvo? No, teraz, toto už si prekročil, co si mal zvolať, ale teraz ďalšie. Každé 3 mesiace by malo byť. Dobre, no še, jasne. A čo mu nebolo 14.4.? Tak ja som bol akože, poviem rovno, hej, že som bol ako zanepraznený isto, že som mal viac roboty, tak som to nestíhal nejakým spôsobom. A teraz záverečný účet sa blíži. Takže nie že nám ho nedáš 36. záverečný účet. Ja sa teším na ekonomku, povedzme, že jak nám bude záverečný účet a by som chcel aj normálny rozpočet, že by už pripravila. Ona mi tvrdila, jak som tu posledné papiere niesol, že rozpočet ti dáva. A sa tak povedal, on vám ho nedal v januári? No, nedal. Nedal, že ona ho pripravila rozpočet obce na 26, mi hovorila ekonomka, že tebe ho dala a on vám ho nedal, tak povedal. Nedal. No tak sa teším aj na to, keď ho dal. Takže tak. Dobre. Takže môžeš počítať. Ešte niekto niečo? Za co Jozef, alebo ešte pýtajte, ale občany sa pýtajte, tak sa chcel. Dosť bude opovedané, no tak už len, že by si to lepilo prúdniť, že nebudeme kolo tej len rečovať. Tak poviem, že by sme mali tie informácie, ale teraz to je všetko len také, že
Z daňového úradu je tu kontrola? Z daňového? Hej. Jak byś kontrolował? Daňový úrad či kontroluje dačo? Daňový úrad to každý rok kontroluje. Každý rok, ne? Hej, no. A jak dopadli kontrole za 24 rokov? Za 25, jak dopadli kontrole? No dobre dopadli kontroly, keby dopadli zle, rozumíš, tak ja si myslím, že... Aha. Začal by Takže jak sú zaučtované, napríklad tá požička, co tu je, to je jak zaučovaná z roku 24? To akože či nebolo? Nie, lebo žiadna požička nebola. Nebolo. Takže... Ani Dante neboli rok, až po roku, že ich zaučtoval, co sfalšovali na dátumy, co se sfalšovali od Pipika po roku, aj tie 12 000 Oni stropov. fotoval si to tak vyplacené? Fotoval My si. sme žiadne faktúry nefalšovali. Čo? Žiadne faktúry, že datumy, či čo hovoríš, že falšovali nejaké datumy. A záverečný účet, jak bol za 24 poslaný? Záverečný účet obce. Jak bol poslaný? 24 to ešte... Za 24. Teraz už budeme riešiť za 25, ale za 24. Môžem myslieť ako poslaný. Na Obec má byť poslaný. Na obec, alebo čo? Kde má byť záverečný účet obce, kde posielať? Na ministerstvo, nie? No však no, tak bol poslaný elektronicky asi, nie? Čo to vyjadruje? Čo? A hlasovanie, jak bol poslaný, však sme ho nezahlasovali za neho. Elektronicky, jasne, že či ho neposlal celú... Nehlasovali ste, hej? No nie, ty nepamätáš, že bolo hlasovanie? Neznám už. Nie? Už nepamätáš. Neznám, netuším. Ja sa teším teraz, jak bude to, ten záverečný účet teraz, čo má byť. Za 25, jak tam, jaké to bude. No, to, ako... No, však dobre, ako. Dobre, ukončujem to. Keď chcete, debatujte ďalej, ale netlačíš čas.